Ahojte, vítam vás pri prvom videu na tomto mojom kanáli. Toto prvé video, asi to už názvu kanálu pochopili, že budeme točiť niečo o Legal Pet Shop zvieratkách. No a dnes v úplne prvom videu vám ukážem vlastne tých mojich LPS. Video sa volá LPS, časť prvá, LPS. No. Prvý LPS sú halkovie. No. Okay. No. Teraz mám konia. Mám ich 7. No a čo by som o nich povedala? Najnovší z nich je vlastne tento. A aj zo samotných LPS všetkých. A úplne najstarší je tento. A je to aj najstarší z všetkých LPS. Takže tak. Toto je neviem, že to vypadá ako pes aj zajac. Toto by to ako pes. K tomuto psovi bola nemocnica, ktorú ukážem až v tretej časti. Neviem, a to je asi psíkom všetko. No. Tak, psíkom vybalíme. Ukážem vám mačky. Mačky sú aj, berem aj levy, tigre a také rôzne. Rozdelím do dvoch skupín tie mačky, ako také domáce, alebo ako by som to povedala, a potom také zahraničné, ne, alebo ako by som povedala, proste tie levy, tigre, a tak. Takéhoto leva, takéhoto ježova, takéhoto tigra, všetko si zahraničí. No, čo by som tak... O nich asi nič taky nepoviem, až na to, že ten lev je vlastne v edite zlo, ktorú mám celú, myslím. To bolo vlastne také inej kope v jednom balíku. A takisto aj tento nestejzo. A tento tu je talentované zvieratko. Ak by ste nevedeli rozpoznať, či je to talentované zvieratko alebo nie,
tak vlastne tam zazelené pri tom znaku LPS také hviezdičky. Bol to ešte aj ten Pampers, aby som nezabudla. Tak a má takéto hviezdičky, ako to vôbec uvidíte. Vidíte? No. Tak. No, tak to boli tie zahraničné značky. A potom tuto máme domáce. To sú vlastne jedny z tých väčších. Z tých väčších, tieto tri, ani menej talentované zvieratko. No tak asi tak, a potom sú tu tie väčšie, tie menšie, ako mačatka. Tuto mám trojčatka. A potom mám tu takéto oranžové mačiatko a takéto sivé mačiatko. No. Ďalej, tam vôbec nebude nič. Ďalej vám ukážem, mám zajacov. Ich mám málo, ale tak čo už. Tieto dve, oni sú rovnaké. Nekúpila som ich spolu, ale sú rovnaké. Z inej farby. To je všetko zo zajacov. A také tu je talentované zvieratko. Ďalej tu mám také, že ešte domáce. To je škrečok. Dve kletky. Toto je nejaká myška. Tu je nejaké prasiatko. Tu je vtáčik. Kôň. No a potom tu mám ešte také, že líšku, to je talentované zvieratko. Potom aj tento vtáček je vlastne talentované zvieratko, som zabudla povedať. No a potom tu mám ešte ďalšie z tej, potom tu mám ešte takéto. To je také samostatné jedno. A potom tu máme ešte ďalšie z tej Klokan. To je klokan alebo kengura, slon, opica, ten plameniak, panda a žirafa. To boli vlastne všetky moje LPS. No a ďakujem, že ste sa pozreli na toto video a počkajte na druhú časť série LPS. Ja som LPS Lovo, KLPS Lovo. A vy ste sa chceli vedieť ešte niečo o mne, alebo ja neviem, tak kľudne. Ak sa mi video páčilo, tak dajte like. No. Kľudne dajte aj odber, ak sa vám moje videá páčia, čo neviem, či dáte na tú video, ale tak, možno.
A vidíme sa pri druhom videu. Pa, pa. Prepáčte. Vidíme. A čaute.